problémy s parkovaním má asi každé väčšie mesto. Aut z roka na rok pribúda, ale parkovacích miest až toľko nie. Ja som však našiel Slovákov, ktorí to s parkovaním vedia. Nie, nebojte sa, nepôjde o vodičské zručnosti, ale ako inak o technológie. Aj na limitovanej ploche sa dá parkovať hneď niekoľko aut. Presne takýto problém vyriešili slovenskí vývojári z Beluše. Ich parkovacie systémy totiž ukladajú automobily automatizovaným spôsobom. Parkovacia plocha je teda čo najefektívnejšie využitá pomocou technológií a parkovacie domy nemusia mať vytvorenú cestnú štruktúru v rámci parkoviska, ako je to pri bežných parkoviskách. V prvom prípade na rotačnom princípe, v druhom prípade na princípe horizontálneho a vertikálneho posuvu zakladajú automobily do priestorov na to vyhradených. Existujú aj iné systémy, ktoré sa robia na mieru. Podzemné riešenia alebo nadzemné riešenia, prípadne kombinácia oboch. Parkovanie je pritom jednoduché. Stačí, ak používateľ vojde s autom dovnútra parkovacieho domu, pričom musí dodržať pokyny, ktoré ho navigujú na pomerne presné zaparkovanie na tzv. Palete. Potom, ako opustí garáž, sa systém sám postará o uloženie auta. Jednoducho posúva už skôr uložené autá, aby efektívne využil každé miesto v parkovacom priestore. No a nakoniec nájde čistú paletu, ktorá vlastne tvorí podlahu garáže, takže systém sa s ňou vráti späť a čaká na ďalšie auto, prípadne na pokyn vyparkovania z garáže. Auta sa parkujú tesne vedľa seba. Pri parkovaní nehrozí žiadna nehoda, žiadne nabúranie. Nehrozia im škody spôsobené vandalizmom. Systém pritom môže byť verejný, kedy sa využíva pokladňa s výdajom časových lístkov, alebo aj súkromný domáci systém, do ktorého majú prístup len používatelia s vlastným identifikačným prvkom, napríklad vo forme karty s magnetickým prúžkom, alebo karty s RFID čipom, prípadne s diaľkovým ovládaním. To diaľkové ovládanie vysiela signál s určitým kódom, hej, takže automatický parkovací systém uloží pod tým kódovým označením auto a pri použití rovnakého diaľkového ovládania sa znova vyparkuje iba toto auto. Pri vyparkovávaní sa systém snaží zaparkované auto na palete dostať do výťahovej šachty čo najoptimálnejšou trasou, aby mohlo byť pripravené na výjazd z garáže. Automatický parkovací systém je riadený priemyselným počítačom, ktorý eviduje prítomnosť každého auta. To znamená, nie je možné, že niekomu vydá auto, ktorému nepatrí. Tá databáza je presne sledovaná. Podľa voľných miest v garáži a podľa náročnosti riešenia automatického parkovacieho systému sa čas potrebný pre vydanie vozidla pohybuje v rozmedzi od 1 do 5 minút. Celý systém pracuje s veľkými váhami a tak musí byť mimoriadne pevný. Automatický parkovací systém sa skladá z nosných prvkov, ktoré tvorí oceľová konštrukcia, ktorá je buď samonosná, alebo sa osadzuje do vopred pripraveného stavebného otvoru. Pri výrobe automatických parkovacích systémov sa používajú najmodernejšie strojné technológie, ohýbacie stroje, laserové paliace stroje, horizontálne frezovacie stroje a podobne. Samozrejme, technológia funguje na elektrickú energiu a tak treba zabezpečiť jej neustály prísun. Riziko výpadku elektrickej energie je možné eliminovať použitím záložného zdroja alebo generátora elektrickej energie. Automatické parkovacie systémy sú síce v prevažnej miere určené pre firmy, prípadne verejné parkovacie domy, ale existujú už aj verzie pre domácnosti. Zdvíhacie plošiny, ktoré na mieste určenom pre jedno auto dokážu zaparkovať dve, alebo teda aj násobky samozrejme. Na mieste pre dve auta dokážu zaparkovať štyri automobily. Na zdvíhacích plošinách sa čas na vyparkovanie odhaduje zhruba na pol minúty. Automatické parkovacie systémy majú nepochybne pred sebou ešte veľkú budúcnosť. Pozemky sú z roka na rok drahšie a aut pribúda. Je to teda jeden z popredných spôsobov, vďaka ktorému dokážete parkovaciu plochu čo najefektívnejšie využiť.